Čaute ľudia! Dneska vás vítame pri novom videjku, úplne novom, lebo natáčame prvé videjko a voláme sa Majster hry. A sme dali, teraz ideme natáčať FIFU 23, ale keď dáte 200 odberov, dúfame, že to dosiahneme čoskoro. No Nie, tak, 2000 odberov. 2000 odberov to je moc, ale keď dáte 200 odberateľov, no tak si kúpime FIFU 24. A vy dobre viete, že to stojí 50 eur, tak? Radšej dávajte odbery a klikajte zvonček, aby vám žiadne video neušlo. A tak nezabudnite dať like, no a poďme na videjko. Tak začíname. A jak hovoril Rádko, no tak keď budeme 2000 odberateľov, no tak natočíme špeciál FIFA 24. A špeciál Jak začínal Ronaldo Messi svoju kariéru a skončil ju. Tak máte sa na čo tešiť potom. Dobre, začíname. Začíname. Ja som trošku pozabudol, jak sa hrá. Nie. Mbappé. Ach, ťa obral. Som všetko zabudol skoro. Neviem, ak sa... Nevíš ani, ako sa dáva tackle? Som zabudol tiež. Ach, obral. Nie. To jak? To boli Maďari, či čo? To nie je možné, že nám dali gól. To si asi India. To je India práve, že... Aha. Nevadí, dáme tiež mi gól. To je stejná krivená, počkajte. Jak môžu vyhrávať tí krpci mali? Počkaj, lebo keď sa naštartuje Messi alebo Ronaldo, tak im dáme 500 gólov. Ja som dal vysoko. Messi mohol dať. Ale dal veľmi Ináč vysoko. dnes napíšte do komentárov, koho máte radšej, či Messiho, či Ronalda. Ja mám osobne radšej Messiho. Preto Ronaldo je placoš. Plaksoš totálny. On iba plače, keď prehrá zápasy. Hej, dajú mu jeden gól a on už taký, že... A určite, keď ste počúvali rádio, no tak ste počuli, že Messi dostal ďalšiu zlatú loptu, prekonal svoj rekord o 20 gólov. Čo môžem povedať, že je dosť vysoké. Ronaldo neviem koľko dal, ale málo. Na 1%. On iba dal... Oni sú Taliani naši, či čo? Oni sú... To je India. Aha, bol offside. Aha. Bol slabú. Aspoň. Trupas. Daj lob trupas. Jasle. Nie! To ten brankár ani neskočil. No vôbec. Oni asi budú penalty. Budú musieť byť. Nebudú, lebo je to 1-0 pre nich. Dali ďaleko. A čo keď mi dá Hlavičky, dávajte hlavičky a si rozbiť aj mozgy. Tam hore to máte, že 1-0 prehráva Paríž proti Indii. Proti AMB, to čo je za prdelový? Gól Mbappé! Mbappé dal gól. Mbappé. Kylian! Messi jak vždy pri ňu. Messi ako vždy. No. Ináč máš Messi a ja vám hráva poviem v... jedné. A ja ma... Počkaj. Môžeš ma nechať dohovoriť? No. Dobre, takže zatiaľ my si povieme naše mená. Ten, kto hrá, sa volá... Leo. Ja som Sebi, ja kamerujem, kľudne píšte do komentárov Sebo, hociak, jak chcete vy. Mne to jedno, jak ma voláte, Sebastian, Sebo, jak chcete. A ten, čo druhý komentuje, je Rádko. Ako už viete, čo som vám hovoril. A
dneska budeme natáčať 2 videjka a v druhom videjku príde špeciálny host. O Bože. Preto za chvíľku on príde na návštevu. Natočíme s ním videjko. Wow. To je asi náš kamarát, či jak? Čo to je? Ináč, máme aj druhý kanál, ale toto je náš prvý kanál, no druhý už. A máme aj prvý a ten sa volá Game Top Star a na to máme 20 odoberateľov. To je celkom dobre za 3 mesiace. A dúfam, že na tento kanál dáte ešte viac. Prosím vás, ak dáte, no tak potom, keď budeme mať asi nejakých 1000 odberateľov, no tak vtedy, čo budete písať vy do komentárov, no tak vtedy my budeme robiť. Čo vy napíšete, napríklad, ak chcete hrať Granny, čo typujem, že Leo nebude chcieť hrať, tak my alebo to budeme napríklad, neviem, či to poznáte, no tak odkopírujeme od Ataka jedno videjko, ale dúfam, že mu to nebude vadiť, že 3 najsilnejšie hry na mobil. Jedna je Rage, druhá je Satisfying a tretia je Horror. Ale my sme si vymysleli vlastné pravidla, ale prvá je Rage, druhá je Satisfying a tretia je Horror. A potom každý budeme hodnotiť niekoľko z 10. Ale ja by som si myslel, že Horror by som dal na 8, to je dobré. No, ale dáme si, že Dead Park. Ale myslím si, že to Leo nebude chcieť hrať. Ale jednotku, aj 2 potom niekedy. Ale iba polku z hry. Aha, sa vymenili strany. Vymenili sa strany. Rozmýšľaj. Ja ho strkám s rukami. Pozerajte na toho hráča na červená. Vidíte? Nie. Ale chcel som sa ťa opýtať, že kedy bude koniec zápas? Dúfam, že dáš teraz gól, lebo nechcem, aby boli penalty. To nechce nikto. Ja som skoro dal vlastný gól. Rozmýšľaj, chlapče, rozmýšľaj. Ja si jak mohol stať? A to je nič. Ľudia, ja to radšej idem na to pozrieť. Tak to je nič. Ja, to bol dobrý trik. A ako je dobre viete, počkaj, preruším tento zápas chvíľku. Tuto dole máme plejko a 2 prajmy. Ak ste si všimli na začiatku videa. A urobíme niekedy aj ochutnávku Primeov, ale na to sa tešíte potom až. A za 30 000 odberateľov sa odhalíme. Jo. Za 1 milión natočíme špeciál s jedným youtuberom slovenským. To bude futbal. Nezabudnite. No, budeme jeden proti jednému. Už teraz má 50 odoberateľov. Počkaj, ja vám poviem presne. Nie, to bude... on sa volá Samo Best. A Určite by ste mu mali dať odber. áno, dobre videjka vyrába. Ale Paríž sa musí snažiť, to nemôže byť len takto. Veď? Leo, koľko je do konca zápasu, lebo nechceme prehrať. Neviem. Ako je to 1-1, ale po penáltach asi prehráme, lebo my sme slabí v penáltach. Si robíte... Nie, čo ty vole? Čo to je? Gól! Mbappé dal gól! Tak to vytral gól. Koľko to bol pekný. Fortnite Balls. Mbappé. Mbappé dal polonožnice. Polonožnice ty. Počkej, ako sa volá ten youtuber? Samo Best. Snobel, okej.
Nie SK. Wow. Ejo. Nie, wow. 15 minút ešte. O Bože. No, vy ste nám dali gól, vy núbovci. Vy ste nám nemali dať dneska gól. Tak ale Leo už to nehral dosť dlho. No, my máme zakázané, my iba môžeme sobotu a nedelu iba hrať plejko. Náš brankár sa tak tešia, vyhral majstrovstvá sveta. Čiže drží naposledy Samobest mal 65 odberateľov. No nemohol prejsť o týchto 5 dokonca. To by bola hamba pre Samobesta. No ja vám poviem teraz, ako sa volá. Samobest má 65 odberateľov. Hovoril som. Sme vyhrali, chlapci. Vyhrali sme to na... Tak ďakujem, že ste nás sledovali až do konca. Aj na budúce. Čau. Čaute ľudia.